Vítam vás späť v čase. V tomto videu si kompletne zrenovujeme nádrž na Javu 90 Roadster zo 69. V predchádzajúcich videách s touto motorkou ste si mohli všimnúť, že je celá v pôvodnom stave. Akurát táto nádrž už je prestriekaná takými dobovými doplnkami. Chcem ju dať do pôvodnej sivej, holubej, tak aby to ladilo so zvyškom motorky. Ale prípadne, ak niekto má takúto nádrž v pôvodnej farbe, prípadne aj tento držiak svetla, lebo tu už boli tiež také úpravy, tak by som mal záujem nádrž aj držiak svetla kúpiť. Neoriginálnu farbu skúsim dať dole odstraňovačom starých náterov a tak uvidíme, aká pôvodná farba bude pod ňou, ak vôbec dáka. Ešte sa pozrite, ako vyzerala nádrž znútra, lebo motorka bola už 21 rokov odhlásená a nejazdená. Tiež som zvedavý, čo bude pod týmito neoriginálnymi gumovými bočnicami, pretože tie nádrže by to tam nemali mať nalepené od výroby. Táto časť bývala buď chromová, alebo vo farbe rámu, čiže v mojom prípade červená. Prípadne celá nádrž rovnako striekaná, ale aj tak tie bočnice boli zvýraznené zlatou linkou. Tak tú gumu idem dáko skúsiť jemne odlepiť, ak pôjde. Podľa materiálu typujem, že to je taká duša z traktora alebo nákladiaku. Rovnako skúsim aj druhú stranu. Tak táto držala bohovo dobre. Tak a teraz ju skúsim kde tu natreť tým odstraňovačom, že ako to pôjde. ...15 minút prešlo a vyzerá, že to ide byť dosť problém. Je to celkom mocná farba. Časť zišla. Pod ňou je červená základná. Tu nezišla dokopy nič. No na boku tiež nie. No. Tak natrem celý bok. Aspoň budeme mať pekný záber, ako schádza farba, ak ju pustí. Takže prešlo asi 20 minút. Dokopy nič nevyšlo. Sa teším, ako to bude musieť celé brúsiť. Tu máme taký sivý
strieborný stred. Utrem to riadidlom. Ďalší nános odstraňovača, dokopy žiadne pokroky. Miestami farba pekne zíde dole až do živého. Vidno, že niekto tu nádrž opieskoval. No tak kde je základná farba a tak kde není. Alebo to ide s tou farbou. Zaujímavé. Takže ja idem pokračovať v tomto trápení, až kým celá nádrž nebude čistá. Odstraňovač som už natrel asi 10 krát a furt ešte všetko nezliezlo. Skúsim si dopomôcť ešte hydroxidom sodným a hodím to do horúcej vody. Nech tá farba zlezie celá. Nádrž je v kýbli. Mám len toľko toho hydroxidu, ale to by teoreticky mohlo stačiť. Samozrejme, rukavice, okuliare, masku, nedýchať výpary. Hej, je to žieravina, nebezpečné, takže bacha na to. Nádrž som po niekoľkých hodinách vybral. Tu je pekne vidno, ako to účinkuje. Toto nebolo ponorené. Toto bolo, ale ten roztok už bol slabší, lebo som tam veľa vody dolial. No a toto, potiaľ toto krásne všetko zliezlo. Teraz ju idem celú ponoriť do ďalšej nádoby väčšej. Mám už kúpený celý nový hydroxid sodný, takže bude to aj silnejšie. Nádrž bude celá hotová. Vlezie sa tam skoro celá a to, čo trčí, to už je v podstate hotové, takže nevadí. Takže ideme na to ešte raz s troška väčším balením. Pomaličky to tam budem sypať. Bacha na všetko, rukavice nosiť, okuliare, hej, je to žieravina, nevdychovať výpary. A dosypem a dolejem ďalšiu varku.
Teraz to nechám takto pôsobiť, kým to nevychladne. Lebo keď to bude studené, tak už to nebude mať účinok. Asi po 5 hodinách tu máme výsledok. Čo nezliezlo, ide ľahko dole. Takže za mňa určite účinnejšie ako niektoré odstraňovače starých náterov. Zvyšky farby som odstránil obyčajnou kefou. Išlo to veľmi ľahko. Tu je výsledok. Nádrž je krásna, čistá, nezdeformovaná, čo sa môže stať pri pieskovaní alebo takom mechanickom brúsení. Ďalším krokom bude spraviť nádrž zvnútra. Najskôr mechanicky odstránime hrubé nečistoty, potom za pomoci kyseliny citrónovej sa zbavíme hrdze, no a úplne na záver nádrž vylejem epoxidovou farbou. Celý detailný postup si môžete pozrieť v jednom z mojich videí, kde som takto robil nádrž na jednosedadlového pioniera. No a takýto bude výsledok o pár dní neskôr. Takto sa nádrž vyčistila po máčaní v hydroxide počas odstraňovania farby. Takto nám to vyzerá po použití kyseliny citrónovej. Tak a takto nám to vyzerá, keď je to už vyliaté epoxidom. Vnútro je hotové, môžeme začať robiť prípravu pod lak. Celú nádrž si dôkladne prezriem a fixkou si označím miesta, ktoré bude treba viac utmeliť. Samozrejme aj všetky tieto spoje. To je ako keby sa tam niekto učil zvárať. Dobre, teraz keď už je nádrž jak leopard, troška si ju utrem, odmastním a môžeme začať tmeliť. Samozrejme fixku používam takú, aby to nezišlo. Prvá vrstva tmelu je už natiahnutá, teraz to prebrúsim a uvidíme, kde ho ešte bude treba doplniť. Zhodou okolností sa známemu uvoľnil striekací box na pár dní a tak dokončenie nádrže dostalo rýchly spád. Musel som to využiť a nebol čas všetko natáčať. Vytmelená nádrž išla do plniča a po jeho vybrúsení dostala konečne požadovaný lak.
Nádrž už máme aj nalinkovanú. Ešte tam osadím tieto znaky a máme hotovo.